Aký je to komisný sklad? Komisný sklad je spôsob, ako firma môže mať tovar fyzicky u seba, ale vlastnícky ten tovar patrí stále dodávateľovi až do chvíle, kým ho skutočne spotrebujete alebo predáte. V praxi to znamená, že tovar máte na sklade k dispozícii, ale neplatíte zaň dopredu. Vysvetlím vám, ako to funguje. Dodávateľ vám doručí tovar a vy si ho uložíte do svojho skladu, rovnako ako iné položky. Len s tým rozdielom, že v systéme je označený ako komisný, čiže nevstupuje do vašich skladových zásob ako majetok. Vlastníctvo sa presúva až v momente, keď daný kus reálne použijete vo výrobe alebo keď ho predáte zákazníkovi. A práve vtedy sa zaplatíte dodávateľovi. Používa sa najmä pri drahších alebo špecifických položkách, pri tovaroch s nižšou obrátkou alebo tam, kde je dôležitá okamžitá dostupnosť. Výhodou je, že máte materiál po ruke, ale nezaťažujete si cashflow nákupom veľkých zásob dopredu. Aby sme to odlíšili od iných typov skladovania. V bežnom sklade je tovar váš od momentu nákupu a naskladnenia. Vo fulfillmente je tovar takisto váš, len ho spravuje a expeduje externý sklad. Pri dropshipe sa nejedná o váš tovar až do momentu predaja a ani zároveň neriešite logistiku. A pri komisnom sklade je fyzický tovar u vás, ale až do spotreby ho vlastní váš dodávateľ. Je to teda kombinácia dostupnosti vlastného skladu a finančnej flexibility, ktorú bežné zásoby neposkytujú. Samozrejme, komisný sklad si vyžaduje presné sledovanie spotreby, pravidelné inventúry a jasne dohodnuté podmienky medzi vami a vašim dodávateľom. Nie je to riešenie, ktoré by automaticky bolo lepšie alebo horšie. Je to jednoducho iný spôsob, ako zabezpečiť dostupnosť tovaru a zároveň si udržať kontrolu nad cashflowom. Firmy ho využívajú vtedy, keď potrebujú mať materiál po ruke, ale nechcú viezať kapitál do zásob skôr, než je to naozaj potrebné.